Najmodernejšie fitness centrum Future Relax v Bardejove vám zlepší kondičku, vymaká telo do plaviek, odbúra stres a odučí od slaninky. Ponúkame kvalitné služby pre skvalitnenie vášho života, ktoré vám vyformujú telo a zdravé sebavedomie. Pre našich klientov je k dispozícii posilňovňa, lymfodrenáž, roletik, hypoxytréning, Sun 400 XL, solárium, fitbar, aj WC so sprchami a šatňami. Makáme od roku 2004 v komfortných, presvetlených a klimatizovaných priestoroch. Cvičíte na špičkových strojoch značky Technogym pri sledovaní veľkého LCD TV alebo pod dohľadom osobného trénera. Obľúbenou metódou, hlavne u dám, je hypoxytréning. Cvičením na stacionárnom bicykli spaľujete tuky v problémových partiách a formujete si krajšie pozadie i štíhle stehná. Nevzhľadnej pomarančovej kože vás zbaví lymfodrenáž, ktorá zároveň čistí telo, zbavuje ho toxínov a aj spevňuje brušné svalstvo čerstvým mamičkám. Pracujeme aj s metódou LPG endermológie, aktivizujúcej spaľovanie tuku a obnovu pružnosti pokožky mechanickou stimuláciou kože. Vyskúšajte vibračný prístroj Dream Helter, ktorý znižuje telesný tuk, spevňuje panvové svaly a zlepšuje pohyby čriev. Poskytujeme aj masáž rehabilitačným prístrojom Roletik, odporúčaným lekármi aj kozmetičkami. Masáž spočíva v masírovaní akupunktúrnych bodov chodidiel. Zrýchľuje metabolizmus a skvalitňuje telesný i duševný stav klienta. Absolútnou novinkou je prístroj Sun 400 XL, ktorý okrem vysokej efektivity pri tvarovaní postavy a redukcii váhy disponuje kladným pôsobením infračerveného žiarenia. Pravidelné používanie prístroja v spojení s tepelným infračerveným žiarením A je tou najlepšou metódou pri odstraňovaní toxínov, balastných látok, nadbytočných kyselín, jedov z prostredia a ťažkých kovov cez pokožku. V našom centre získate aj príťažlivú a sviežu čokoládovú pokožku vo vertikálnom turbosoláriu. Pri cvičení vo Future Relax sa už nebudete báť postaviť na váhu, ani sa nebudete hanbiť za faldíky v priliehavých šatách. Pomôžeme vám zbaviť sa nesprávnych návykov, odstránime celulitídu aj zlú náladu, pretože len v zdravom tele je zdravý duch.